mrzí nás hlavný ten gól, ktorý sa nemal dávať. Budete teraz veľmi počítať vlastne, čo sa môže stať v tých posledných 3 zápasoch? To sa nevypláca počítať, my musíme stále, máme 3 zápasy, je to stále v našich rukách, musíme stále bojovať o každý jeden bod a keď urveme nejaké body z toho tripu, tak budeme v tom play-off, čiže máme to všetko v rukách. Dá sa povedať? Tak pokiaľ bola taká dohoda medzi klubmi, tak by sa potreboval dodržať a nedá sa nič robiť. Bol veľký krik v kabíne po tej prvej tretine? Tak ani krik nie, skôr sme sa potrebovali ukludniť, trochu sme ten hektický úvod potrebovali ustabilizovať a pomohlo nám to v prvej tretine, sme potom vylepšili tú hru, mali sme aj potom návrh, sme vyrovnali, no ale hovorím,